When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Začínáme novú sezonu. Tie dve predchádzajúce boli úspešné. Dúfam, že takých kvalitných výkonoch budeme pokračovať aj naďalej. Tým, že chlapci svojim výkonom získajú body a diváci budú spokojní. Každý zápas je iný. Dnes je ťažký, super, ale dúfam, že to zvládneme v spokojnosti našej aj našich divákov. Pripravení sme dobre, verím, že túto sezónu zabojujú chlapci o víťazstvo. Žiaľ, dnes náš kolega neprišiel, keďže stratil rozum, ako sa hovorí, zajtra si berie svoju snúbenicu za ženu, tak verím, že bude šťastný, spokojný v živote a dnes snáď víťazstvo bude patriť aj jemu. Angels do toho. Moje meno je Lika Šepeľová, som fyzioterapeutka pre Angels Lumene a chlapcov som pripravila tak, že som ich otejpovala a pomasírovala, hlavne tých, ktorí mali problémy so svalmi alebo kĺbmi, a dúfam, že dopadne dobre. Verím, že vyhrajú. Zápas. Super ukázal svoje kvality, ale chlapci zabojovali. Ak by som to mal nazvať futbalom, tak je to hojdačka a dnes tá hojdačka tam mohla. Zvíťazili sme, ale
kvalitný zápas, diváci mohli byť spokojní, body ostali doma. Ja ďakujem chlapcom za bojový výkon a za víťazstvo, za body, čo ostali doma.